Takže sme vo firme Grand Power u pána Kuracinu a v jeho zbierke sa našiel tento skvôz, tento samopal Suomi. Ak to poznáte, tak som neodolal a rozhodol som sa, že vám ho ukážem. Tak takto nejak vyzerá naozajstný originálny samopal Suomi. Tak to ide strieľať. No ty? No ja. Tak ja natáčam. Dobre. Dám si sluha. Suomi fini. Môžeš? A tu vidíme neuveriteľnú, priam fenomenálnu presnosť tejto zbrane. Je to model 1931 a napriek tomu, že je to prakticky vyše 80 rokov starý detko, vidíme, že čo to robí.